Teba dúfa, hriešnik putujúci. Každý národ k Tebe vrúcne volá, nachádzajúc svetlo Tvojho slova. Roztratené, krehké Božie deti, láska Syna naspäť prinavráti. Moja nádej živým ohňom plánie, túto pieseň počuj, dobrý Pane. Večné lono, život nehynúci, v Teba dúfa, hriešnik putujúci. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Milí bratia kňazi vo všetkých úradoch a hodnostiach, drahé sestry a bratia v Kristu, milí chlapci, dievčatá, ctihodné reholné sestričky. Som veľmi rád, že sa môžeme tu v chráme stretnúť, aby sme mohli osláviť veľkého patróna cirkvi, pestúna Pána Ježiša, manžela Panny Márie, svätého Jozefa, nášho veľkého rodovníka. Pre každého jedného človeka je dobré, keď má povedomie, mám ochrancu. Mám dobrého a mocného ochrancu. Vtedy sa nám ľahšie dýcha, vtedy s väčšou odvahou prekonávame životné ťažkosti a kríže. A cirkev nás ubezpečuje, že vo svätom Jozefovi každý jeden z nás, malý alebo veľký, bohatý či chudobný, vzdelaný alebo jednoduchý, má nebeského ochrancu. Tak ako svätému Jozefovi záležalo na tom, aby ochránil Pána Ježiša počas jeho pozemského života, aby ochránil Matku Božiu Pannu Máriu, tak chce ochrániť každého jedného z nás. Schádzame sa pri Pánovom oltári, aby sme Pánu Bohu poďakovali za takúto veľkú, nebeskú, nadprirodzenú duchovnú pomoc. A aby naša vďaka a zároveň aj prosba o ďalšie orodovanie a príhovor svätého Jozefa vychádzali z čistého srdca, zamyslíme sa chvíľočku sami nad sebou a oľutujme svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som prezrečil myšlienkami, slovami, skutkami, zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja prekánia. Preto prosím vás, Máriu, vždy Pánu, všetkých milých svätých, i vás, bratia a sestry. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle.
oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu penlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, sláve Boha Otca. Amen, amen, amen. Modlíme sa. Všemohúci Bože, daj, aby sme tajomstvo ľudskej spásy, ktoré je počiatok, si zveril dôvernej starostlivosti svätého Jozefa, na jeho príhovor s tvojou cirkev neustále dodržiavali a náležite prijali skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z 2. knihy Samuelovej. Nátanovi zaznelo Pánovo slovo. Choď a povedz môjmu služobníkovi Dávidovi. Toto hovorí Pán. Až sa tvoje dni dovršia a ty sa uložíš na odpočinok k svojim otcom, ustanovím po tebe potomka, ktorý bude pochádzať z tvojich útrob a upevním jeho kráľovstvo. On postaví dom môjmu menu a ja upevním jeho kráľovský trón na veky. Ja mu budem otcom a on mi bude synom. Tvoj dom a tvoje kráľovstvo budú trvať predo mnou na veky. Tvoj trón bude spevnený navždy. Počuli sme Božie slovo. Jeho rod bude trvať na veky. Jeho rod bude trvať na veky. Pánovo milosrdenstvo chcem ospevovať na veky. Po všetky pokolenia hlásať svojimi ústami tvoju vernosť. Veď ty si povedal, moje milosrdenstvo je ustanovené na veky. Tvoja vernosť je upevnená v nebesiach. Jeho rod bude trvať na veky. Zmluvu som uzavrel so svojím vyvoleným, svojmu služobníkovi Dávidovi som prisahal. Na veky zaistím tvoj rod a postavím tvoj trón
čo pretrvá všetky pokolenia. Jeho rod bude trvať na veky. On bude volať ku mne, Ty si môj Otec, môj Boh a útočište mojej spásy. Na veky mu svoju milosť zachovám a pevná bude moja zmluva s ním. Jeho rod bude trvať na veky. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Bratia, Abraham ani jeho potomstvo nedostali prisľúbenie, že budú dedičmi sveta skrze zákon, ale skrze spravodlivosť z viery. Preto z viery, aby to bolo z milosti, aby prisľúbenie trvale platilo pre všetko potomstvo. Nie len preto, čo je zo zákona, ale aj preto, čo je z Abrahámovej viery. On je otcom nás všetkých, ako je napísané. Ustanovil som ťa za otca mnohých národov. Pred Bohom, ktorému uveril a ktorý oživuje mŕtvych a volá k bytiu to, čo ho niet. On proti nádeji, v nádeji uveril, že sa stane otcom mnohých národov podľa slova. Také bude tvoje potomstvo. Preto sa mu to počítalo za spravodlivosť. Počuli sme Božie slovo. Chvála Ti, Kriste, Kráľ večnej slávy. Chvála Ti, Kriste, Kráľ večnej slávy. Blážení tí, čo bývajú v Tvojom dome a bez prestánia ťa velebia. Chvála Ti, Kriste, Kráľ večnej slávy. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva Tebe. Jakub mal syna Jozefa, manžela Márie, z ktorej sa narodil Ježiš, nazývaný Kristus. S narodením Ježiša Krista to bolo takto. Jeho matka Mária bola zasnúbená s Jozefom, ale skôr ako by boli začali spolu bývať, ukázalo sa, že počala z Ducha Svätého. Jozef, jej manžel, bol človek spravodlivý a nechcel ju vystaviť potupe, preto ju zamýšľal potajomky prepustiť. Ako o tom uvažoval, zjavil sa mu vo sne Pánov anjel a povedal: Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. Keď sa Jozef prebudil, urobil, ako mu prikázal Pánov anjel. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Milí bratia a kňazi, drahé sestry a bratia v Kristu, chlapci a dievčatá, milí pútnici k svätému Jozefovi. Dnešný náš príhovor začnem tak netradične. Nezvyknem príhovor začínať vtipom, ale teraz by som jeden taliansky vtip vám povedal.
Taliani, ako viete, majú Rím, majú Vatikán, majú Svätého Otca a Taliani v celom Taliansku si z Rimanov uťahujú. Oni hovoria o nich, že kresťania v Ríme tvoria 3 kategórie, 3 druhy, 3 skupiny. Prvá skupina kresťanov Rimanov je tá, ktorá verí, ale nepraktizuje svoju vieru. To je tá najväčšia skupina. Druhá skupina Rimanov, to sú tí, ktorí neveria a praktizujú. To sú zamestnanci Vatikánu. A tretia skupina, taká najmenšia skupina, to sú tí kresťania, ktorí aj veria, aj praktizujú. Takto si Taliani uťahujú z Rimanov. Je to vtip. Áno, to je pravda, ale za týmto vtipom sa skrýva hlboké pravdivé jadro, že my, kresťania, dokážeme byť takýto. Toto sú 3 hlavné skupiny nás, kresťanov. A naozaj platí, že tá najväčšia skupina je taká, ktorá sa chváli tak ako Rimania. A my Rimania, my sme všetci pokrstení. A my Rimania, my sme všetci katolíci. A pritom v nedeľu na svätú omšu nejde. K sviatostiam pravidelne nepristupuje. Ale ja, Riman, som katolík. Táto prvá skupina je aj u nás, aj medzi nami. A my si položme otázku, do ktorej z týchto 3 skupín patrím konkrétne osobne ja. Bude nám stačiť toto, že sa chválime, že ja som veriaci, však som bol kedysi pokrstený, alebo niekto povie ešte aj, ja som kedysi ministroval, alebo ja mám tetu reholnú sestričku, alebo ja mám v príbuzenstve v 4. kolene nejakého kňaza. Bude nám toto stačiť pre spásu? Pán Ježiš sám odpovedá na adresu týchto, ktorí veria, ale nepraktizujú. Nie ten, kto mi hovorí, Pane, Pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale iba ten, kto plní vôľu môjho Otca. Čiže vidíme, že Pán Ježiš je ten prvý, ktorý ustanovuje to kritérium. Nestačí len hovoriť. Stačí. Nie, to nestačí. Treba, aby si podľa toho aj konal. Však to vieme aj v ľudskom živote, je to tak. Keď nám niekto niečo slúbi a nedodrží to, sme sklamaní. A to je len človek. A potom vyššie postavení ľudia nám niečo sľubia a nedodržia to. Politici pred voľbami nám všeličo sľubujú a nedodržia to. Je to správne? Je to v poriadku? Nie, povieme si, všetci cítime, to nie je tak, to by tak nemalo byť. A teraz si predstavme, že sľúbime ako kresťania vo Svetom krste niečo Pánu Bohu a potom to nechceme dodržať. Takýto prístup, že verím, ale nepraktizujem, nie je spasiteľný. Neprivedie nás k spáse. Druhá skupina tých rímskych kresťanov, to sú potom vatikánsky zamestnanci, lebo tí neveria, ale praktizujú, musia praktizovať, lebo oni sú zamestnaní pri tých bohoslúžbách, oni to musia pripravovať, oni tam fyzicky za to sú platení, ale neveria. Aj medzi nami na celom svete sa nachádzajú kresťania, ktorí povedia, Pán Boh, no to je rozprávka pre malé deti. No, nech je to pekné, ale kto by dnes veril na nejakú spravodlivosť? Kto by dnes veril na nejakú hodnotu čistoty? Kto by dnes veril, že bude večný život? Kto by dnes veril, že raz bude dobre pre spravodlivých a trest pre nespravodlivých? Taká viera, to je len pre malé deti. Ani toto nestačí pre spásu. Nestačí, že neverím, ale by som niečo praktizoval, pretože v celej dedine ľudia si dávajú krstiť deti, tak si dám pokrstiť aj ja. V celej dedine sa ľudia dávajú pochovať, tak sa dám pochovať aj ja. Ale vieru nemám. Nejaké zvyky, tradície, to som si zachoval, ale vieru nemám. Pán Ježiš tu tiež hovorí jasnými slovami. Boh tak miloval svet, že poslal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto v neho uverí,
nezahynul, ale mal večný život. Ja som neprišiel na svet, hovorí Pán Ježiš, aby som niekoho odsúdil, ale kto neverí vo mňa, už je odsúdený. Áno, sú nám predkladané pravdy, ktoré musíme prijať len vierou, ktoré nemôžeme chytiť rukou. Tak je to aj so všemohúcim Bohom, tak je to aj s čnosťami, tak je to aj s večnosťou. Žiadna veda a technika nám nepotvrdí, že existuje zatratenie, že existuje nebo, že existuje očistec. To musíme prijímať vierou. A táto viera, ak by bola spojená so skutkami, je spasiteľná. Tá tretia skupina tých Rimanov, to je tá najmenšia, ale tá jedine správna a dobrá. To sú tí, ktorí aj veria a zároveň podľa toho aj žijú. Čiže svoju vieru praktizujú. A takýto stojí pred nami aj dnešný svetec, svätý Jozef. Žil dávno, pred 2000 rokmi. V Palestíne, vo Svätej Zemi, vyrastal v Nazarete. Žil duchom, žil vierou vtedajšej doby. Aké boli vtedy zvyky? Čo sa týka náboženského života, všetci chlapci židovskí boli obrezaní. Všetci chlapci, keď mali 13 rokov, museli v synagóge v sobotu prečítať časť zo Svätého písma a stali sa tzv. Synmi prikázania, po hebrejsky bar micva. A tak aj Jozef ako 13-ročný v najbližšiu sobotu čítal v synagóge a stal sa z neho muž prikázania. Čiže ten, ktorý je už zodpovedný za svoje skutky, za svoje konanie. Bola to už náboženská aj spoločenská dospelosť 13-ročných chlapcov. A keď mali títo chlapci 15-16 rokov, bolo ich treba zasnúbiť. Lebo celá izraelská pospolitosť, izraelský národ žil prorodinne. Znamená to, že za najväčší poklad pokladali deti, veľa detí. Najväčším Božím požehnaním bolo, keď rodičia mali deti. A čím viac, tým lepšie. V takejto atmosfére vyrastal aj svätý Jozef. Aj on ako 15-16 ročný bol zasnúbený. Ale potom, keďže Pán Boh mal s ním mimoriadne plány, vstupuje do jeho života s veľkými skúškami viery. Či sa osvedčí, alebo neosvedčí. Či splní svoju úlohu, alebo nie. On bol všemohúcim Pánom Bohom vybratý, aby ochránil vteleného Božieho Syna Ježiša Krista, aby mu dal legitimitu pred spoločnosťou v židovskom národe a aby ochránil Matku Božiu, Pannu Máriu. Keď boli Mária a Jozef svojimi rodičmi zasnúbení, lebo tak sa to bežne praktizovalo a robilo, Mária, ktorá vo svojom srdci bola nepoškvrnene počatá a poznala hodnotu čistoty a panenstva, svätému Jozefovi odkázala, že ona, aj keď musí byť zasnúbená a vstúpi do manželstva, chce žiť panensky. A to bola veľká skúška viery pre svätého Jozefa. Lebo svätý Jozef, tak ako ostatní jeho 15-16 roční chlapci, rozmýšľali o tom a mysleli na rodinu. Lebo celá spoločnosť bola nasmerovaná na to. Budem otec a budem otec mnohých synov a mnohých dcér. A teraz prichádza Mária s takouto požiadavkou, my budeme žiť panensky. Nebolo to ľahké pre Jozefa sa rozhodnúť, že on sa podriadi tejto vôli Márii. A podriadil sa. Vyrovnal sa akosi s touto úlohou, že budú s Máriou žiť navonok ako manželia, ale pritom budú ako bezdetní manželia. Tak toto hovorí stará tradícia. Prvý to opísal svätý Augustín, potvrdil a vysvetlil to svätý Tomáš a keď Ján Pavol II rozvádzal náuku, aj napísal encykliku o svätom Jozefovi, spomína práve toto ťažké rozhodovanie svätého Jozefa, ktorý
túto vôľu Márie osobne sa rozhodnúť pre panenstvo aj v manželstve prijal. Druhá ťažká skúška viery bola, keď sa už Jozef rozhodol, že s Máriou budú aj v manželstve žiť panensky, zrazu Mária počala. Mária je v požehnanom stave. A toto mu nejako nešlo do hlavy. Ako sa toto len mohlo stať? O čo tu ide? A rozmýšľa Máriu zo zásnub potajomky prepustiť. Aby ju neznevážil. Nie verejne, ale potajomky. To bola ďalšia veľká skúška viery pre svätého Jozefa, ale on prijíma poučenie anjela vo sne: neboj sa vziať si Máriu za svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Žiadna škoda sa nestala, k žiadnemu hriechu, k žiadnemu znásilneniu neprišlo. Neboj sa. A Jozef to znovu v hlbokej viere a dôvere Pána Boha prijíma. A potom ešte ďalšiu, tretiu skúšku jeho viery môžeme spomenúť. Bolo to v Betleheme. Narodil sa Ježiš. Jozef vôbec nevedel o tom, že Herodes chystá zabiť betlehemských chlapcov, lebo chcel zabiť novonarodeného Mesiáša. Znovu prichádza v noci anjel a hovorí mu: vstaň, vezmi dieťa, jeho matku, utekaj do Egypta. A on poslúchol. V noci stáva, uteká. Mohol si povedať: čo by sa taký král zaujímal o mňa a o moju ženu a o moje dieťa, však sme takí chudobní, že Mária rodila v maštali. Ale poslúcha, ide a urobil dobre. Takto stojí svätý Jozef pred nami ako ten, ktorý aj verí a podľa toho aj koná. Neodkladá. On je veriaci a je praktizujúci. A tak je vzorom pre každého jedného z nás. A tak, ako sa Boh Otec mohol na neho spoľahnúť, že mu tie najvzácnejšie poklady tu na zemi vložil do rúk svojho syna Ježiša Krista a Božiu matku Pannu Máriu, tak vkladá aj každého jedného z nás. Či sme malí, alebo väčší, starí, alebo chudobní, alebo bohatí, alebo vzdelaní, alebo nevzdelaní, každého jedného z nás. Svätý Jozef je našim patrónom. Svätý Jozef je našim ochrancom. Prosme ho v tomto milostivom roku, keď si viac ako inokedy pripomíname Božiu dobrotu, Božiu lásku, Božie milosrdenstvo, Božie odpustenie, aby aj nám svätý Jozef vyprosil milosti. Keď sa bude aplikovať niekedy vtip: akí sú tí veriaci v tých sebechleboch? Do ktorej skupiny to patria? Sú veriaci a nepraktizujúci? Sú neveriaci a praktizujúci? Alebo to najvzácnejšie a najlepšie, sú aj veriaci, aj praktizujúci? Tiež by sme všetci, ako sme tu mohli odpovedať s čistým svedomím: áno Bože, áno Pane. Aj ja chcem patriť do tej skupiny, ktorá sa javí ako tá najmenšia, ako tá mizivá, ale tá jediná je správna a spásna. A ja chcem byť kresťanom, ktorý aj verí, aj praktizuje svoju vieru. Amen. Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny,
trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím do Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Amen. Bratia a sestry, modlíme sa k Bohu Otcovi, ktorý zjavil svätému Jozefovi Kristovo tajomstvo skryté od vekov. A prosme ho, aby všetci ľudia lepšie spoznali Ježiša Krista, Božieho Syna i človeka. Bože Oče, zahraň nášho pápeža Františka zdravím a svojim požehnaním, aby aj naďalej posilňoval cirkev v dnešnej náročnej dobe. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Oče, na príhovor svätého Jozefa ochraňuj svoju cirkev pred všetkými vnútornými i vonkajšími nebezpečenstvami. Prosíme ťa, vyslíš nás. Priveď všetkých ľudí k poznaniu, že Tvoj Syn Ježiš Kristus je Boh i človek a Spasiteľ sveta. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj, aby si všetci pracujúci vzali svätého Jozefa za vzor statočnej práce a čnostného života. Prosíme ťa, vyslíš nás. Požehnaj našich otcov a daj, aby so svojimi manželkami boli svojim deťom prvými svedkami viery. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomáhaj nám podporovať spravodlivosť, verejnú mravnosť a svornosť v našom farskom spoločenstve. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Oče, obdaruj zdravím a svojim požehnaním členov spoločenstva svätého Jozefa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Otče, svätému Jozefovi si odhalil tajomstvo Kristovho vtelenia a ustanovil si ho za strážcu svätej rodiny. Vyslíš naše prosby a daj, aby nám ženích Panny Márie bol ochráncom teraz i v hodine smrti. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Pane, svätý Jozef oddania s láskou slúžil tvojmu jednorodenému synovi, narodenému z Panny Márie. Daj prosíme, aby sme ti aj my mohli s čistým srdcom slúžiť pri tvojom oltári skrze Krista nášho Pána. Pán s vami, I s duchom tvojim, hore srdcia. máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, a Teba na slávnosť svätého Jozefa náležitými chválospevmi chváliť, velebiť a oslavovať. Lebo si dal tohto spravodlivého muža panenskej Bohorodičke za ženícha a jeho ako verného a múdreho služobníka ustanovil si za hlavu svätej rodiny, aby sa otcovský staral o tvojho jednorodeného, Duchom Svätým počatého syna Ježiša Krista, nášho Pána. Skrze neho tvoju velebu chvália anjeli, kláňajú sa jej panstva, chvejú sa pred ňou mocnosti. Nebesia i nebeské sily, i blažení serafíni ťa oslavujú spoločným plesaním. Prosíme ťa, pripoj k ním aj naše hlasy, keď v pokornej úcte voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna, Hosanna, Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého, ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás.
Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrtujú, Pane, zvestujeme, a to je z mŕtvych stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásnostného mučenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých vstania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim rodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Mariana, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. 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 Ak chceme volať Boha naším Otcom, musíme si navzájom odpustiť. Buďme ako jedna rodina a spoločne sa modlíme. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný
Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vámi. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoja bratská. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu.
sviatosť. Ty si všetkých duší radosť. Počuj skrytý vo sviatosti, Kriste náš vzdych a žiadosti. Ty si pre nás na zem vstúpil, aby z hriešných nás vykúpil. Daj Ježišu tej milosti, aby sme ťa vždy v sviatosti čistým srdcom požívali. Vrúcne sa ti vždy kláňali. Veľký Bože, chválime ťa, že si svätého Jozefa tak vyvýšil, tak obdaril bohatými milosťami. Veľký Bože, chválime ťa, že si svätého Jozefa tak vyvýšil, tak obdaril bohatými milosťami. Teba, o svätý Jozef, chválime ako verného pestúna Syna Božieho. Teba vzývame a uznávame za nášho zvláštneho ochrancu. Teba ctí celý svet ako od večnosti vyvoleného manžela Márie. Teba chvália všetci anjeli a archanieli a všetky nebeské zbory. Veľký Bože, chválime ťa, že si svätého Jozefa tak vyvýšil, tak obdaril bohatými milosťami. Cherubíni a serafíni ťa chvália, prespevujú ti radosne. Ty veľký svätý patriarcha, ty manžel Márie, z ktorej sa narodil Ježiš. Nebo a zem sú plné tvojej slávy. Teba oslavuje slávny zbor apoštolov. Veľký Bože, chválime ťa, že si svätého Jozefa tak vyvýšil, tak
bohatými milosťami. Teba chváli veľký počet prorokov, Teba velebí vznešený zástup mučeníkov. Teba slávi nespočetné množstvo vyznávačov, Teba obdivuje čistý zbor panien. Veľký Bože, chválime ťa, že si svätého Jozefa tak vyvýšil, tak obdaril bohatými milosťami. Teba ctia všetci blahoslavení nebies, Teba zvelebuje a oslavuje celá cirkev. Ty si pestún Ježiša, Ty manžel Márie, Ty útočište hriešnikov, potecha zarmútených. Veľký Bože, chválime ťa, že si svätého Jozefa tak vyvýšil, tak obdaril bohatými milosťami. Ty sila zbožných, pomoc kresťanov, Ty si vzor pokory a poslušnosti, zrkadlo panenskej čistoty. Ty si na Božieho od večnosti vyvolený pestún. Ty si bol poučený od anjela, že Mária silou Ducha Svätého počne Syna Božieho. Veľký Bože, chválime ťa, že si svätého Jozefa tak vyvýšil, tak obdaril bohatými milosťami. Ty si bol napomenutý od anjela, aby si ušiel s Máriou a dieťaťom do Egypta. Ty si od anjela dostal rozkaz vrátiť sa do Izraela. Ty si 3 dní s bolesťou hľadal 12-ročného Ježiša a si ho s radosťou naplnený našiel v chráme. Teba hlavu rodiny poslúchali Mária a Ježiš. Veľký Bože, chválime ťa, že si svätého Jozefa tak vyvýšil, tak obdaril bohatými milosťami. Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, ustavične ochraňuj svoju rodinu, ktorá sa teší z toho, že si ju na slávnosť svätého Jozefa nasítil pokrmom zo svojho oltára
a zachovaj ju v Tvojej milosti skrze Krista nášho Pána. Amen. Prosíme ťa, veľkňaz Kriste, daj nám nových svätých kňazov, lebo len z Eucharistie nové ľudstvo zbožne žije, lebo len z Tvojej obety sa náš svet znova posvätí. Drahí bratia a sestry, pred pár týždňami som čítal dekret, kedy bude vyhlásený a bol tento chrám za jubilejný chrám. Dnes budem čítať druhý dekret. Monsignor Marián Chovanec, banskobystrický diecézny biskup. Kaplnka svätého Jozefa s milostivým obrazom smrti svätého Jozefa, spojená s kostolom svätého Michala Archaniela v Sebechleboch, sa od 18. storočia stali prejavom mimoriadnej úcty k svätému Jozefovi. Pútnici z mnohých farností často prichádzajú na toto posvätné miesto, aby si tu vykonali duchovnú obnovu, prehlbili kresťanskú vieru a sviatostný život. Svojimi modlitbami a spevmi vzývali pomoc a ochranu svätého Jozefa. V súlade s predpismi kanonického práva, berúc do úvahy mimoriadnu zbožnosť ľudí a úctu k svätému Jozefovi, ktorému preukazujú v Sebechlebskom chráme, častým putovaním a úkonmi nábožnosti, týmto dekretom s účinnosťou od dnešného dňa vyznačujem farský kostol svätého Michala Archaniela v Sebechleboch titulom diecézna svätyňa Banskobystrickej diecézy so všetkými právami a úlohami, ktoré určuje kanonické právo a presnejšie vymedzuje partikulárny štatút svätyne. Toto vyznačenie nech prispeje k tomu, aby sa veriacim hojnejšie poskytovali prostriedky spásy horlivým hlásaním Božieho slova, vhodným rozvíjaním liturgického života, najmä slávením Eucharistie a sviatosti pokánia, ako aj pestovaním schválených foriem ľudovej nábožnosti pre spásu ich duší a na slávu Najsvätejšej Trojice. Monsignor Marián Chovanec, diecézny biskup. V Banskej Bystrici na slávnosť svätého Jozefa 19. marca v svetom roku 2025. Drahý otec biskup, už tu čítam tie dekrety jeden za druhým a som rád, že sme túto chvíľu prežívali. Myslím si, že obidvaja si pamätáme pána preláta Pálkoviča. Bol to kňaz, pri ktorom som ja vyrastal a on vždy tak nám vravieval, že nech je kostol hodzako vyzdobený, nech je s hociakými umelcami. Vždycky najkrajšiu ozdobu tvoria ľudia, ktorí sa tam modlia. Som rád, že dnešný deň, ktorý tu prežívame, tento kostol nie, že je plný, ale chvála Pánu Bohu je napraskaný. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli. Zo Zvolena, čo ste mi oznámili. Tu nás do severnej časti nášho dekanátu, z Litavy, Senohradu a tak ďalej. Aj tých všetkých, o ktorých ani neviem, niektorých som už vás poznal za tie roky, čo som tu. Som rád, že tu môžeme túto slávnosť dnes takto spoločne prežívať. A keď som počúval tú kázeň, tak možno trošku dá toto odpoveď. Tu sú ľudia, ktorí pracujú, tu sú ľudia, ktorí sa modlia, tu sú ľudia, ktorí praktizujú a tu sú ľudia, ktorí aj veria. A to všetko si vydržali pritom za tú dobu, čo som tu ja. Takže ja sa za nich v tomto smere skutočne môžem zaručiť. A aj príjmite od nich tento dar, ktorý vám oni odovzdávajú prostredníctvom mňa. Ďakujem.
veľa dôstojný pán dekán, milý pán farár Daniel, sestry a bratia v Kristu. Je to pravda, že najkrajším chrámom pred Pánom Bohom je ľudská duša, ľudské srdce, ktoré je naplnené Božou milosťou a prekypuje základnými božskými čnosťami, vierou, nádejou a láskou. Ale potom v cirkvi máme aj posvätné miesta. Tak ako sú niektoré miesta zlé, hriešné, pokúšania hodné, tak sú aj sväté miesta. A som veľmi rád, že váš chrám som mohol za tých 13 rokov, čo som tu v Banskej Bystrici, ako prvý vyhlásiť za diecéznu svätyňu. Vždy som sem k vám chodil rád, lebo naozaj to, že dokážete sláviť svätého Jozefa aj v strede týždňa, v pracovný deň a v takom veľkom počte, z čoho je nadšený aj Daniel, a viete, že on sa z hocičoho tak ľahko nenadchne a nadchnutý je, tak to je veľká vec. Spolieham sa na vás praktizujúcu vieru, ktorá je zhmotnená v tom dobrom mede. To je tiež taká krásna symbolika. Koľko včelíčiek vytvára čo len 1 liter medu? Koľko včelíčiek, koľkokrát musia priletieť? A tak je to aj s našim posväcovaním sa v našej diecéze. Potrebujeme jeden druhého, aby ten plod toho nášho života bol najkrajší. Na záver tohoto príhovoru vás chcem ešte poprosiť, máte tu šikovných chlapcov, pošlite nám niekoho do seminára. Pošlite nám, áno. Včera pán vikár udeloval lektorát v kňazskom seminári v Nitre, kde študuje 5 diecéz. Tam má teraz svojich seminaristov. My, Banská Bystrica, máme 12 v 6 ročníkoch. A prihlášky teraz, čo prišli, sú len 4 za 5 diecéz. My tam máme 1 z Banskej Štiavnice. A čo sebechleby? Čo Litava? Dunince, Terany a tak ďalej, všetko tu okolo, no, potrebujeme. Tak, týmto chcem tento môj taký príhovor, že vyzdvihli sme vás ako diecéznu svätyňu, diecézny chrám, tak by sme prosili aj diecézneho seminaristu. Aj 2, aj 3, aby im smutno nebolo. Tak, teraz ešte budeme mať adoráciu, poklonu a budeme prosiť o Božiu milosť pre nás, pre náš život, aj pre nové duchovné povolania. Drahí bratia a sestry, pri eucharistickej adorácii si chceme uvedomiť, akým vzácnym darom je Ježišova prítomnosť medzi nami,
ktorá je zároveň prejavom otcovskej lásky i jeho milosrdenstva. Chceme preto nielen prosiť o jeho milosrdnú lásku, ktorou nás uzdravuje, ale i ďakovať za tento vzácny Boží dar. Z hĺbky srdca volajme na chválu takto. Ďakujeme za tvoje milosrdenstvo, Pane. Tajomstvo tvojho milosrdenstva je nám všetkým zdrojom radosti, vyrovnanosti a pokoja. Ďakujeme. Ono je najvyšším prejavom tvojej lásky, v ktorej nám ty dávaš sám seba a ideš v ústrety. Je cestou, ktorá nás spája s tebou. Ono nám otvára srdce nádeji, že napriek svojim hriechom môžeme byť navždy milovaní. Je znamením tvojho kráľovstva, ktoré je už prítomné medzi nami. Tvoje milosrdenstvo je večné. Počúvajme slova svätého Evanjelia podľa Matúša. Pán Ježiš učil zástupy na vrchu blahoslavenstiev slovami, ktoré považujeme za stredobod Evanjelia. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení plačúci, lebo oni budú potešení. Blahoslavení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Blahoslavení lační a smední po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Blahoslavení tí, čo šíria pokoj, lebo ich budú volať Božími synmi. Blahoslavení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Kardinál Jozef Ratzinger, neskorší pápež Benedikt XVI vo svojich úvahách o Ježišovi Kristovi píše. Kto pozorne číta Matúšov text, všimne si, že blahoslavenstvá sú akoby zahalený vnútorný Ježišov životopis, akoby portrét jeho postavy. On, čo nemá kde hlavu zložiť, je naozaj chudobný. On, čo môže o sebe povedať, poďte ku mne, lebo som tichý a pokorný srdcom, je naozaj tichý. On je ten, čo má čisté srdce a preto neustále hľadí na Boha. To on je tvorca pokoja, on trpí pre lásku k Bohu. A pápež František v tejto úvahe pokračuje takto. Vždy rád spájam evanjeliové blahoslavenstvá s 25. kapitolou Matúšovho evanjelia, kde nám Ježiš predstavuje skutky milosrdenstva a hovorí, že podľa nich budeme súdení. Ako vidíte, milosrdenstvo neznačí len byť dobrý, ani nie len vecou citu. Ide o autentickosť nášho bytia ako Ježišových učeníkov, našu vierhodnosť ako kresťanov v dnešnom svete. Posolstvo Božieho milosrdenstva takto predstavuje veľmi konkrétny a náročný program života, pretože si vyžaduje skutky. Odprosenie. Pane Ježišu, si blízko nás a poznáš nás. Vieš, že hoci sa usilujeme rásť v láske k Tebe a k našim bratom a sestrám, často zlyhávame. Ale veríme v Tvoju milosrdnú lásku, ktorá nás osobitne teraz, počas svätého roka, pozýva k tomu, aby sme konali pokánie. Preto prijími túto našu modlitbu, pri ktorej ťa budeme spoločne prosiť. Volajme, uzdrav nás svojou milosrdnou láskou. Ježišu, skutočná láska nás musí viesť k tomu, aby sme napomínali tých, ktorí zle robia. No nie vždy to dokážeme, pretože sa hanbíme za svoje hriechy.
uzdrav nás svojou milosrdnou láskou. Ježišu, Ty si povedal, že pravda nás vyslobodí. A preto by sme mali privádzať svojich bratov a sestry k poznaniu tejto pravdy. Lenže niekedy ju my ani nepríjmame, odmietame a inokedy nám je pohodlnejšie ostať ticho, hoci vieme, že falošná láska ničí naše rodiny aj priateľstvá. Uzdrav nás. Ježišu, nazýváš nás svetlom sveta a soľou zeme. Preto by sme mali byť oporou pre všetkých, ktorí pochybujú o Tvojej láske. No niekedy sami tápeme vo viere, zúfame si, lebo nepoznáme nádej a v ťažkostiach sa nám zdá, že Ty nás málo miluješ. Ježišu, miluješ nás až do krajnosti, aby naša radosť bola úplná, ale my nie vždy vládzeme potešiť tých, ktorí sú zarmútení. Ježišu, poučil si nás, že ak ťa budeme nasledovať, mnohí nás odsúdia a možno aj budú prenasledovať. My však zabúdame, že kto ťa chce nasledovať, má vziať každý deň svoj kríž a s čistým srdcom trpezlivo znášať krivdu. Ježišu, Ty si na kríži odpustil tým, ktorí ťa vydali na smrť a prosil si Otca, aby im odpustil. A my tak ťažko odpúšťame tým, ktorí nám ubližujú. Ježišu, často si trávil čas v modlitbe a prosil si nielen za svojich apoštolov, ale aj za tých, ktorí skrze ich slovo uveria v Teba. No my si tak málo nachádzame čas na modlitbu, aby sme prosili za svojich živých, za našich mŕtvych bratov a sestry, za posvetenie sveta a na oslávenie Otcovho mena. Ó Bože, Trojica lásky, Ty vidíš, koľko lásky potrebuje dnešný človek a svet. Takú veľkú silu milosrdnej lásky. Prosíme ťa, neuchábuj, ostaň neúnavný, buď vytrvalo väčší ako každé zlo, ktoré je v človeku a vo svete. Buď väčší ako zlo, ktoré sa rozmohlo v našom storočí a v našej generácii. Buď mocnejší silou ukrižovaného kráľa, ktorý s Tebou žije a kráľuje na veky vekov. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Amen.
neba si im dal chlieb, ktorý má sebe všetku slasť. Modlíme sa. Bože Otče, v oltárnej sviatosti si nám zanechal pamiatku svojho umučenia a zmrtvých vstania. Prosíme ťa, daj, aby sme tak sa usilovali získať neoceniteľné bohatstvo tvojho kráľovstva skrze Krista nášho Pána.